Počujem spečím ďalšiu naši super série Survival Games. Máme trošku zapnutý hlas, ale to nikomu neprekáža. A za 10 sekúnd štartujeme varenie 5 s nejakým Mikým, ktorého mám aj Skype, ale on povedal, že do 5 minút ešte za to je mier, ale ja to nedodržím, ja som taký super sexy Slovák. Oh, bitch, or Belgian Canadian. Hej, ale niekto máš čerkovať, tak more. O bottlové chattingy, ty vole, ja mám toľko tých bottlov. Meč, prosím. Nechali nerobte takýto prdel. Lag menší. Helma. OK, niečo máme. Čus. Bam, tak ja si musím craftiť. Tak, mečík. Kde tu je enchanting? No, tak to by som rád vedel. Chop, buddy. Tady by som mali 3 levely. Prečo nemám 3 levely? To je záhada. Kam išiel ten idiot? Dobre, my sa ideme tam tým smerom. Našim mečíkom sexy. To sme natočili Survival Games, to som fakt ospravedlňujem. Lebo som nemal čas točiť a točil som vlogy s Kintamerom a nemal som za ním moc času. Napíšem, že by sa mi nechcelo hrať. Pardon, padá mi kamera. Bitch, Belgian Canadian. Tak, počkajte, ja som si dožral. Chop, buddy. To bola tak dobrá cesta. Veľa šípov, máme 2 šípy. To si dovolte. Má 2 šípy a 2 levely. Máme fishing rod. Fúha, tak toto si ešte nikdy nedovolil nikto. Wooden sword. My si takto vyberieme, to tak myslím niečo dobré. Eggy, Poď, boy. OK, čo? Mogę sem Google varenie. Miki, on nie je dievča. Odkedy dievča? Laginy. Odkedy je to taká dlhá cesta? Laginy, ty vole. Tak to zveríme toto. Prečo ešte ne? Ota. Chop. Oh my god, tak to mi nevyšlo. Asi tak dobre. Tu je. On má Iron Match. Si fakt veľmi bugla. Boom. Ja som zase dobrý survival games, čiže mňa nedáš. Tu máme zase Iron Sword. Príď. Poď. Beam. On ma snajpruje. Beam. Počkaj, jedem takto na mňa. Netrafila, dobre, ak chceš, akože netrafila, ale pohode, ja ťa zabijem, vieš o tom? Zabil som? No, 14, pardon, padá kamera, dokonca krve. OK, sme na 14, to je super. MC spec. Super. Chceme hrať iba s dvom. Prečo to zase, baba? To je jedno. Tak, točíme iba 4 minúty. Je naša slavná arena 14 kamióny. Poďme. Pekný skin. Bitch. Tu na enchanting table. Ne. Točím. Tak ne. Potom im poviem, že som točil. Sme tu 2. No, to či došli tak skoro blondy na tým more. Ty vole, meč máme. Belgian Canadian. Bitch.
Oh yeah, Miky, kde ste? No, na Slovensku. No ja som na Slovensku, neviem, no, na Slovensku. Bronco Golden. Uč. Hej, dík more. Nazdar. Čus. Čau. Kde si? On má luk, ale nemá šipy, že? Nemá šipy. To je fakt taká bičová. Ja idem rýchlo učiť, takže aj si enchantujem luk alebo meč. Ani na až tých vecí nemám. No mám už golden armor, šipy, počkaj čo? Počkaj, toto takto zahrám. Ja to takto vyhačím sem, do tieto vodičky. Bum. Bum. Tak ďalej. Dobre, máme takýto slabý wooden sword. O, jedlo, os, dobre, ale máme ešte drevo. Ja si počkám na ďalšie enchanty, a dovtedy musím, vtedy bude ešte 3 čestky. 16, tam nejsme. O, zase takéto. Dobre, máme už drevo. A také dobré veci na začiatku, čakajte ešte, asi 5 minút mír. Nejsme. Dobre, tu je ďalšia čestka, ak nebude meč nejaký lepší. Ty vole, tu niekde som jedlo, teraz čestka, ja tak nechcem jedlo, ty more. Čo, buddy? Mne to vyšiel tento parkour, takýto mini. Čop, buddy. Vyšlo. Ne, nevyšlo. Chodník, čo papadá. Fágo. Za arenu budeme dať trošku dlhšie. That's a problem. Ja som to niekoho videl. Akože je fakt. Som skrýla. Čus. To nejaký crafting? OK, v pohode. OK, tak ja nič tým nemám, ale v pohode. Máme luk, to je v pohode ešte, ale ja som ešte neskočil hentam. Čo, buddy. To čo bolo, Digmore? Ne, ešte šprintovať. No, bitch, to na mne neskočí, či čo? Jo, som to. Ukáže fakt jedlo, že mi nerobte takoto prdel. OK, enchantujeme si vúčik. Power, to je super. Ja si enchantujeme ešte niečo iné, ak nie niečo. Dobrý mečík. Ne, si idem enchantiť, to je jedno, to je v prdeli aj tak. Sharpness, Digmore. Digmore. Musím si dopapať. To si nemala ináč, kebyže pôjde teraz na mňa. Čop, buddy, more, čombrovník. Nikde nech so mnou nechodí do areny, lebo ja všetky disky zabijem. Som dobrý. So good and target. No vtedy som prehral, ono mala Iron Match, akože. Keď budeš mať lepší meč, no tak dobre, v pohode, vyhráte. So šťastím, ale. Čop, buddy, more, čombrovník. Sa dopapkať. Bum. Chceme čistka? Ok, ideme poď. Rovno na dno. Otvor sa konečne, Digmore. Loďka. Zachrana. Ona je jedna. Nula. Čop, buddy. Jo.
Ideme tak ďalej, takto. Ideme v celku rýchlo. Nenarážej. Jo. Á, dobrý sme, super sme. Šup, buddy. Takto ideme v loďke. Tam je čestka. Ne, tu je. By the way. Čo tu je? No sa rozpadla. Opäť mi ty... Čo ma buchlo? Čo bolo? Nechápem to fakt. No, Baka Killer teraz. Akorát som mala prepáč, Baka Killer. Budem si to pustiť. Pardon, Baka Killer. Butli! Tak môžeme Baka Killera. Môžeme mať Baka Killera. Enchantovaného. Ja ho budem používať. Jo. Tam je ďalšia česká. Baka Killer, môžeme ťa používať. Baka Killer forever. Koľko vecí si enchantujem, ty vole. Nechám ho ten mečík. Alebo ja si enchantujem bankou. Tak teraz neviem. Neviem. Alecík, k tomu som zobral veci všetky. Keď skapal. Ďalšie botly! Ty vole, koľko ich to je? 1, 2, 3. Fakt dáme ťa prdel, ty vole. Toľko enchantu máme. Fakt, ty more. Je to fakt super ináč enchantovaný. Dobre, Baka Killer si neenchantujeme. Si dve blbostičky. Jedna. Dobre, tak to je. No tak si enchantujem Baka Killera. Dobre, v pohode. Máme niečo u Digmory. Baka Killer, nezaujíma. Efficiency, bitch! Takže koľko točíme? 13 minút, tak to už by sme mal končiť. Ja idem ešte do toto. Poď, boj. Dobre, ja som... Boj. Polsko. Ja už musím... Polsko. Tam je. Som dobre videl. Tam je mi meno. Ne, to som mi zdalo. Ale nešiel teda, to myslím, že ako. Ne, nešla. What the fuck? Faveru, ti prdel, Digmore. No si zo mňa Faveru, ja si ten prdel, ja idem nájsť. Idem, čo?
spadlo to do vody, pardon, poďme teda mobil a ukážem toto video a čau.